Príjemný podvečer, vážení a milí priatelia, pri našej vedomostnej súťaži s názvom Riskuj. Každý človek potrebuje čas na oddych. Ten oddych môže byť aktívny alebo pasívny a ľudia si väčšinou alebo niekedy vyberajú oddych práve v kontraste k svojmu povolaniu. Tak napríklad duševne pracujúci majú radi, práce v záhradke alebo šport a naopak zase manuálne pracujúci vyhľadávajú možno aj nejakú intelektuálnu zábavku. Pre každú skupinu ľudí je vhodná naša súťaž Riskuj, pri ktorej vás srdečne vítam a tu sa dá naozaj vyblázniť v každom smere, overovať si svoje vedomosti a napokon aj diváci môžu aktívne vstupovať do našej súťaže formou SMS-kovej hry. V predchádzajúcej súťaži bol úspešný Matúš z Komárna. Dostal sa až do finále. Tam tiež zaregistroval jeden rekord. Väčšinu svojich bodov vhodil na jednu jedinú hodnotu. Tá mu nevyšla a zostalo mu už len veľmi málo na to, aby mohol niečo premeniť. Napokon sa mu podarilo premeniť na peniaze 1000 korún, čo sme ešte v našej súťaži nemali. Z toho 500 korún obetoval a dostal sa do svojho druhého vystúpenia. No ale s prémiami už máte v obrecku 4500. A ešte možno nejakú tú ambíciu pred sebou. Poďme si predstaviť všetkých zúčastnených. Pult číslo 1, ako som spomínal, Matúš, študent Vysokej školy z Komárna. Druhýkrát vítajte. Ďakujem. Matúš, vy ste študentom práva, ako ste spomínali. Áno, tak ja takisto, čo sa týka oddychu, tak sa snažím venovať sa aktívnemu športu. Áno, v kontraste. S mojou duševnou prácou. Áno. A ďalej mojou typickou vlastnosťou je lenivosť, ktorú sa ale snažím prekonávať svojou ďalšou vlastnosťou, čo je prekonávanie lenivosti. A dobre. Takisto rád cestujem, zatiaľ síce len tak potenciálne, ale dúfam, že niekedy mi to vyjde aj. Áno, keď si zarobíte nejaké peňažky, bude to lepšie. Ďakujem pekne. Pri pulte číslo 2 stojí pán Pavol, regionálny. A sme v prvom kole s názvom Trio. Máme tu 5 kategórií, dokonca 6. Skúsim tých vodníkov za 5000. To ste dobre skúsili, pozrite sa. Už to máte na konte, z ničoho nič. Tak, to isté za 4000. Vodník je jedna z balád zbierky Kytice, ktorá je dielom českého romantického spisovateľa, prekladateľa a literárneho historika. Matúš. Erben. Karl Jaromír Erben. Áno, jeho balady boli aj sfilmované v veľmi úspešnom filme. Panovníci za 3000. Anglickým kráľom sa stal v roku 1509. Mal 6 manželiek. Uvedte meno aj s číslom. Matúš. Henrich VIII. Henrich VIII. Mal som tu česť ho aj hrať. Matúš? To isté za 4000. Ruská cárovna, ktorá počas svojho panovania v rokoch 1762 až 96 rozšírila hranice Ruska až na Krym, do Švédska a Poľska a zavádzala do Ruska európsku kultúru, sa volá Pavol. Katarína Veľká. Katarína Veľká. Ako sa volá mesto, centrum štátu Indiana, v ktorom sa jazdí veľká cena Formuly 1? India. Matúš. Indianapolis. Indianapolis. Tak prémiu tých miest. Ideme na Vládol Aztéckej ríši, ktorá sa rozprestierala na väčšine územia Strednej Ameriky. Španielský dobyvateľ Hernán Cortés ho zajal ako rukojemníka v roku 1520 po vzbure Aztékov a zabil. Bol to M2. Pavol. Bol to Montezuma. Montezuma II. Máme prémiu. Poďme na to, skúsme. Etiópsky cisár priniesol do filmu Dni hromu z 1990. sa zoznámila s budúcim manželom Tomom Cruisom. Jej meno? Tentoraz už Matúš nezaváhal. Nicole Kidman. Nicole Kidman. Prémiu poprosím. Úlohou prostitútky vo filme Pretty Woman sa stala táto herečka, ktorá pôvodne chcela byť zverolekárkou,
najlepšie platenou hollywoodskou herečkou. Jej meno? Julia Roberts. Julia Roberts a vy máte prémiu. Body či peniaze? Peniaze. Dobre. Tak už o 500 korún máte viac, než ste do našej súťaže vložili. Ako volajú vodníka rozprávkovú bytosť žijúcu vo vode v nemecky hovoriacich krajinách na V? Matúš? Skúsim. Wasserman. Wasserman, samozrejme. No, takže Matúš, môžete sa pokúsiť aj o tú poslednú prémiu. Postava vodníka vystupuje aj vo filmovej komédii režiséra Zdeňka Trošku z roku 1994, ktorej hlavnými postavami sú mládenec Jindřich a krásna Eliška. Film sa volá Princezna Zemlejna. Princezná Zemlejna a vy máte druhú prémiu. Body či peniaze? Peniaze. Páči sa. Prvé kolo sa skončilo. Matúš 29 000, dve prémie k tomu, Pavol 19 000, jedna prémia a Marián 8 000. Matúš a Pavol sú účastníkmi duelu druhého kola našej súťaže Riskuj. Matúš má o niečo viac bodov, takže môže začať. Za 15 000. Ostrovy ako Majorka, Menorka či Ibiza poznáme pod jednotným názvom. Baleári. Baleári alebo Baleárske ostrovy. Za 12. Ktorý je? Solo. Je to solo, je to ária. Ária. Druhé kolo sa skončilo. Matúš 74 000, Pavol v mínuse. Pavol sa dostal do hlbokého mínusu, ale sa mi páčilo na tom, že tento dramatik začal písať poviedky ako študent medicíny. Jeho hra Čajka v roku 1896 v Petrohrade prepadla, ale o 2 roky ju úspešne uviedol Mchat. Jeho meno? Čechov. Anton Pavlovič Čechov. 2 3/4 minúty do konca. Za 24. Španielský filmový tvorca spolupracoval aj s maliarom Salvadorom Dalím. Preslávili ho filmy Zlatý vek či Zabudnutý. Luis Buñuel. Buñuel, áno. Najznámejší andalúzsky pes. Za 8 000. Tak, už hráte s inou hodnotou ako v predchádzajúcej súťaži. Máte 75 000 bodov k dispozícii. Nech sa páči. 25 000 na dolár. Už ste trošku opatrnejšie ako v predchádzajúcej. Náuka o hodnotách, teória hodnôt a hodnotenia sa nazýva na A. Axiológia. Vynikajúco. Axiológia. Vedec v roku 1741, vymenovaný za profesora univerzity, začal pracovať na systematickom triedení a pomenovaní živých organizmov. Jeho meno? Lamarck. Karl Linné. Linné. Kde bola zlatá tehlička? Tá sa skrývala pod rupiou. Nuž, ale 25 000. Veľmi slušné. Matúš, spokojný? No tento raz už o čosi viac. O čosi viac. No, tak bolo to naozaj dobré, pekné, súverené vystúpenie. No, stále ste výborným hráčom. Máte aj zmysel pre humor. Vidím, že máte z toho plezír. Ideme ďalej. Rád by som, ale bude to nám stačiť na teraz. Stačí. Pre študenta 33 500 korún dokopy. Je sa slušný peniaz. Takže čo, užite si ich v zdraví, nech sa vám podarí dobre doštudovať a nájsť si nejaké užitočné, dobré zamestnanie pre seba aj pre ľudí. Ďakujem.